Prajem vám príjemný deň, volám sa Jan Katona a som profesionálny elektrikár. Dnes sa v tomto krátkom videjku vám ukážem, kde a ako si viete pozrieť vašu reálnu spotrebu elektrickej energie za posledný deň, týždeň, mesiac, rok, dokonca 2 roky dozadu. Je to vhodné vedieť, keď si idete nastavovať alebo kupovať fotovoltickú elektráreň. Je optimálne mať veľkosť tejto elektrárne nastavenú na reálnu spotrebu. Čiže tieto údaje nájdeme na stránkach západoslovenskej distribúcie. Stránka je zsdis.sk a konkrétne v záložke distribučný portál. Na tento portál je potrebné sa zaregistrovať. Registrácia je jednoduchá a v podstate jediný údaj, ktorý k nemu budete troška hľadať, je EIC kód. EIC kód je číslo vášho odberného miesta. Tento EIC kód nájdete buď na zmluve, ktorú ste uzatvárali s dodávateľom, alebo na pravidelnej faktúre, ktorá vám chodí. Čiže registráciu ja už mám za sebou, tu preskočím a idem rovno na vstup do portálu. Na tomto mieste, čo máme nastavenie, overenie, čiže prihlásiť sa musím. Po prihlásení idem priamo na odberné miesta. Jasné, že viete tu elektronicky podávať žiadosti, vidíte, kde sú odstávky, poruchy. Na záložke Môj účet si editujete, pridávate miesta, proste spravujete všetko, čo súvisí s distribúciou. Čiže odberné miesta, tu je jedno odberné miesto, toto je naše, a idem si pozrieť, aké máme intervalové dáta. Toto je spotreba v podstate včerajšia. Takto sa to hýbalo. Viem, ako to vyzeralo v nedeľu, v sobotu, v piatok, ale čo ma zaujíma, je v podstate dlhodobé hľadisko alebo štatistika. Čiže viem si pozrieť, ako sme na tom aktuálny mesiac, ale z pohľadu fotovoltiky ma zaujíma, dajme tomu, posledných 12 mesiacov. Ešte predtým, než na to skočíme alebo pozrieme si, je tu táto čierna čiara. Je to rezervovaná kapacita alebo maximálna rezervovaná kapacita. Čo to znamená? Je to množstvo elektrickej energie, ktoré je pripravené pre toto odberné miesto. Priamo súvisí s veľkosťou hlavného ističa. Prečo o tom hovorím? Celý dom máme elektrifikovaný, čiže na základe výpočtu, čo všetko tu máme inštalované a koľko elektrickej energie potrebujeme odoberať, som si zvolil hlavný istič 50 A. To bolo hneď na začiatku, ako sme stávali. Predchádzajúci rok dáme. Čiže sme boli na úrovni vysokej rezervovanej kapacity. No a keď si pozriem graf, ako mi vyzerá, už je načítaný, toto je naša rezervovaná kapacita, 35 kW. To je maximálny okamžitý odber. Jediné miesto, kde sme sa priblížili, bolo 24,16. To bola najvyššia hodnota. Celý ten čas sme dole. Dôležité je to preto, lebo v sadzbe DD5 sa platí jeden poplatok za hlavný istič. Za 50 A istič na 35 kW sa platí vysoká sadzba. Zmenil som to teraz na základe tejto analýzy. V podstate jednoducho som si pozrel, ako nám vyzerá graf spotreby. No a tu už vidíme, čo som spravil. Čiže z 50 A som išiel dole na 32, urobil som žiadosť, že chcem vymeniť tento hlavný istič. Tunak sa to udialo. A tým pádom sme klesli na 23 kW, čo nám bohate stačí. Už ďalšia zmena smerom dole na 25 by nám nestačila, lebo tieto hranice už by sme atakovali. To znamená, v reále by mi vyhodilo celý dom. Čiže taká vysoká spotreba bola, že by nám vyhodilo dom. To nechcem, či 32 je nastavená optimálne. A v reále, alebo v skutočnosti to znamená to, že ušetríme ročne niečo na úrovni 120 €, len týmto jednoduchým krokom. A čo sa týka spotreby, tak vidím, ako máme mať nastavenú, respektíve toto sú priebehy. A tu je história.
v rámci tejto histórie každý mesiac si tu viem pozrieť postupne, akú spotrebu sme mali. V 11. mesiaci 2 MW. Hej, tu a tak ďalej. Vieme ísť ďalej, hĺbšie do histórie, kde je maximálna. A keď spočítam ročné obdobie, alebo si urobím štatistiku, tak v roku 2022 sme niečo na úrovni 21 MW alebo 21 273 kW, čiže nám by bola optimálna nejaká 18 až 20 kW elektráreň. Keďže zo zákona je povolená desiatka, takže sme na desiatke a viem, že zhruba polovicu ušetríme. Takže tunak si viete pozrieť tie údaje, ktoré sú pre vás dôležité. Dúfam, že vám toto videjko pomohlo. Ja budem pripravovať ešte ďalšie, tak aby ste vedeli úplne perfektne si nastaviť svoju fotovoltickú elektráreň, tak aby vám dlho slúžila. Majte sa pekne, ahojte.